Tak z dneskajšiu hru týmu som veľmi spokojný. Každý, kto tu bol, dneska predvedol super výkon, za čo si zaslúžim veľkú pochvalu. A konečne sa to ukázalo, že tí hráči, čo sem chcú ísť na nejaký turnaj, že naozaj chcú a bojujú. Slabiny v týme ešte niektorí ľudia musia potrebovať trošku na kondícii, lebo potom sa tam nám zašívajú na ihrisku, ale myslím, že v globále, keď to zoberieme, je to na 99%, som spokojný s výkonom týmu. Výkon bol veľmi dobrý, až nadmieru dobrý, snažili sa, patria na takýto turnaj. Na budúci týždeň čakáme na to, že sa zase predvedú. Čakajú nás majstrovstvá Slovenskej republiky v hale, takže dúfam, že podajú podobný výkon. Najťažší súper si myslím boli Goldenant a Baník Lásky. Tam sa nám trošku dve chybičky to spravili, to, že sme nepostúpili do finále. Takže skončili sme tretí, je to taká malá náplasť na to, že sme mohli byť vo finále, škoda toho jedného bodu. A môžete sa aj pozrieť za nami beží v finále. A čo hovoríš na to finále? Na finále je to 14-5, neviem pre keho, ale je to bez nás finále. Myslím, že na jednodňový turnaj vysoká úroveň. Hala pekná, zápasy vypäté, som spokojný.